Na úrad sa môže obrátiť naozaj ktokoľvek. Môže to byť úradník štátnej inštitúcie, môže to byť robotník vo výrobných podnikoch, a môže to byť kontrolór, môže to byť lekár, hygienik, inšpektor životného prostredia, naozaj ktokoľvek. A podstata oznamovania je, že prídem na nejakú nekalú praktiku, na porušenie zákona v ochrane životného prostredia, pri ochrane zdravia, pri vývoze mäsa do zahraničia. Naozaj celá škála aktivít, ktoré my ľudia vykonávame na trhu práce, a príde na to, že sa tu nedodržiava zákon a že nejde o jeho osobný záujem, ale ide naozaj o dôsledky, ktoré sú potom negatívne pre všetkých. To je ten verejný záujem, o ktorom hovoríme, že nejde o nejaké moje pracovné podmienky, ale o to, že sa nedodržiava zákon, ktorý je potom na škodu zdravia alebo iných hodnôt. Stále hovoríme o štátnych verejných inštitúciách. Týka sa to aj privátnych korporácií? Pracujem v korporácii. Áno. Vidím, že sa rozkradajú zdroje, tunelujú eurofondy. Týka Môžem sa to oznámiť, hej? Áno, pretože aj súkromná inštitúcia môže porušovať zákony a môže napríklad veľmi pokutným spôsobom sa dostať k eurofondom alebo vykazovať míňanie eurofondov klamlivým spôsobom alebo jednoducho predávať výrobky, ktoré sú zdraviu škodlivé alebo vyvážať nejaké výrobky, ktoré môžu poškodiť zdravie ľudí. A naozaj tá škála tých aktivít je obrovská a môže sa týkať naozaj tak verejnej, ako aj súkromnej sféry. Podstata je, že prídeme na to porušovanie zákona v súvislosti s výkonom svojej práce. To je podstata oznamovania.